mám ponuku, hej? Dneska sme už hrali 16 pesničiek a ja sa vás chcem spýtať, ktorou z týchto pesničiek by ste to chceli ukončiť? Rumcajzu? Lastkares? Rumcajzu? Tak počkajte! Kto zakričí hlasnejšie, hej? Čo budeme kričať? Povedz si. Budeme kričať, že Rumcajz. Dobre? Kto zakričí hlasnejšie, tak toho pesničku budeme mať. Dobre. Dobre, Rumcajzujeme? OK. Lastkeres? Rumcajzujeme. Tak Rumcajzujeme! My sme si robili len srandu, to bol joke. Ešte raz! Rumcajzujeme! Tyčujeme obyčajne, malujeme si tvár na vonok, čo vonútri. Máme to do pochopí, že prosto popijeme. Svoju pravdu žijeme, dokým máme čo zbier. Rumcajzujeme! Masky my nenosíme, slova si podpíšeme. Na jazyk, čo na srdci, málo kto to pochopí. Neviem, čisto tomu žijeme, dokým máme čo zbier. Rumcajzujeme! Spojnícka prísaha, naša takto znie. Kto nemyslí za seba, toho pozbíjame. Bohatých na klamete a tých pozbíjame. Kto iných utláča, toho pozbíjame. Prísaha večnému Bohu, Svätej Trojci, Pannej Márii a všetkým Božím svet. Svojich tovaríšov nevyzradím, neoklamem a neopustím. Šťastie či je šťastie. Alebo sa pridáte, alebo nemusíte, nám to je jedno. No my najďalej čo robíme? Rumcajzujeme! Ďakujeme, veľká poklona, poďme chlapi! Boli ste úžasní, vďaka vám Rumcajz žije! Ešte jedna poklona chlapi, poďme!